Jeden z najznámejších autonovinárov v Česku povedal pravdu. Pepa Vrtal, ktorý testuje autá viac ako 25 rokov, povedal jasne. Elektromobilita je experiment, za ktorý Európa ešte zaplatí. Nové autá sú dnes približne o 30% drahšie než pred 10 rokmi. Moderátor sa ho následne opýtal jednoduchú otázku. Aké auto by si dnes kúpil? Odpoveď Pepu Vrtala bola okamžitá. Americké auto. Pepa Vrtal. Auto. Jaký by si koupil bez ohledu na to, co se děje na trhu, co se děje, jak je to? Hele, já jsem Sám za sebe. Sám za sebe. Teď já bych si koupil Ameriku. Já bych si koupil Ameriku, teď jsem se vrátil z Kanady a úplně totálně, a jezdil jsem tam americkým autem, úplně jsem změnil názor na Ford, že Ford v Evropě a Ford v Americe to jsou dvě jiné automobilky. Prečo? Veľké atmosférické motory, jednoduchšia technika. Dlhá životnosť, skutočný výkon bez kompromisov. Zatiaľ, čo Európa komplikuje autá, Amerika stále vyrába autá, ktoré slúžia vodičovi. My tieto autá dovážame priamo z USA, často s minimálnym poškodením, vďaka čomu môžete získať moderné vozidlo za výrazne výhodnejšiu cenu. Ak chcete takéto auto, napíšte nám. Nemám čo vytknúť, má krásne autá, treba sa prísť pozrieť. Kupujte si americké autá, prosím vás. Prístup majiteľov je veľmi seriózny a korektný. Každá jedna dohoda, ktorá bola, je dodržaná. Pán Dušan, neskutočný prístup.